Ten podbeh pod ľavými dverami je trošku uvoľnený, možno aj to samozrejme aj môže niečo spôsobiť, hoci samozrejme DCR-ka nie sú vozidlá, ktoré by nejakým spôsobom boli závislé nejak extrémne na aerodynamike, bolo rýchlejší ako Žarko Knegov v tom predchádzajúcom kole. Predstavte si to. Vektrčík, že pol sekundu rýchlejší ako Knegov, o pol sekundy rýchlejší ako Bartoš Grošek, a to tídvaja neboli v nejakom extrémnom súboji. Takže úplne no teraz Bartoš ide z vonkajšku na Žarka Knega, zavrie ho tam, vyzerá to tak, že áno, Grošekovi sa podaril predbiehací manéver do tretej zákrutky a tam, kde on to tretie niečo prišiel, tam si to aj zobral. Grošek z Polska. Na 4. mieste Žarko Knego, Chorvátsko, 5. Petr Česká republika. Na 6. mieste príde do cieľa Nemanja Milovanovič zo Srbska. Na ním Jiří Zbožínek, Česká republika. Tak nie, že Zbožínek napokon pred Milovanovičom, vymenili si ešte pozície pred cieľom. Zbožínek 6., Milovanovič 7. Na 8. mieste Sejkal. Predposlednej zákruty. Sejkal teda vôbec. A na 9. mieste 2 body do hodnotenia. Peter Isterlúrov si Radoslav Obrtal. GT4. No a štartové pole uzatvára Andrej Makarovič zo Slovenska na Mercedese a tradične Kalman Vodič z Maďarska. Úplne všetky, ale nejaké určite áno, a v rámci bezpečnosti sa treba o tento úsek postarať. Horšie je to so vodidlami, ale aj tam odvádzajú naozaj. Divízie 4 na Slovakia Ringu. Miro Konopka opäť trošku s pomalším štartom, ale to zrýchlenie z tohto rollingu nie je také rýchle ako v prípade GT3. Na prvé miesto sa nám tam už tlačí
Akože aj včera mu toto miesto právo patrilo. A dávala lídra kategórie GTX, ktorý sa už... ale to už bolo asi zbytočné. Takže priatelia, trieda 1,6 András Bilko, Benjamin a 16 Ludvík. Máme doplniť, že príde cieľom, pre cieľom aj Daniel Henoš. Budeme mať skúšky a na každý máte vám 6.